Ja sa ospravedlňujem, pretože vždy mám na to kurátora a nebudem sa ani do kurátorské reči púšťať. A ešte mám skúsenosť zo školy, že keď dlhšie ako 5 minút rozprávam, všetci začnú už spať, pretože pôsobne ako zákonná žádu. Začnem monotónne rozprávať, takže skúsim to rýchlo povedať a potom sa ma pýtať samostatne. A je pravda, že pre tento priestor sme vybrali menšie diela, pretože ja som sa prispôsobil tomu, aby to fungovalo, ale zase sme vybrali rôzne diela. A trošku vás prevediem aj technologicky, aj tematicky. Vždy na začiatku začínam kresbou, to je vlastne tá časť, ktorá je v rohu, a tie kresby sa spolí, sa splatí. Prevádzam aj do skla, to sú také prvé skúšky väčšiny obrazov, ktoré môžete vidieť dnes iba v katalógu, ktorý je tam vzadu, z výstavy Skodany. Spoločne je tu aj, sú to obrazy s fotografkou Janou Hojstričovou. Jana Hojstričová je fotografka, ktorá zároveň pedagóg na Vysokej škole výtvarných umení a dlhé roky mi fotila moje tabule. A keď som videl, že vlastne tak nekonfliktná, tak som si povedal, že tak skúsme niečo spolu urobiť, čiže ja na veci pracujem ako chlap, skúsme spolu teda niečo nafotíme. Nafotili sme výsledok, začali sme scanningom, to sú tie dva obrazy a posledný obraz. A toto sú zase obrazy alebo fotky, ktoré sme pripravili ako také rodinné album. To sú vlastne jej deti a ruky jej deti a ruky jej manžela. Ku košeliam sa dostajem na konci. A obrazy, ktoré sú tie malé, to sú také skice, ktoré ja som ani veľmi nevystavoval, pretože to nie je, ja pri tomu, že mám 200, tak nikdy na to neprišlo čas a podmienky, aby som to vystavil. Dneska som preto urobil taký výber veľký cez geometriu, nádoby, sú tam vlastne každá etapa cyklov, ktorým som sa niekoľko zaoberal. Je z toho vybraná. Tie malé obrazy mi slúžili vždy na to, aby ja som si vyskúšal na malom formáte niečo, čo potom by som mohol urobiť už cez 2 metre. A tým, že sú malé, tak ja som si mohol dovoliť 5-6 krát do pece a prekrývať vrstvy jednoduchým vždy po vypálení, znova do toho zasiahnuť. Takže oni sice sú malé, ale ten čas na nich je zase taký na tých veľkých, to vlastne to bývačí texty. Tri kruhy, ktoré sú v tej časti, to sú vlastne z tohto roku. A kruh z výhľa zvom, ja som si našiel ako taký symbol. Kruh, ktorý vlastne, keď sa v ňom hovorí o symbolike, tak je z obrazu sa kozmos. A ten jeden zásah, ktorý je, to je vlastne tá chvíľa, kedy sa do tmy pustil jeden už prvý už svetla, tým sa začal oddelovať alebo rozoznávať priestor a svetlo od tmy sa oddelovalo. Tak ja veľmi voľmi narábal vlastne s týmto tvarom a do toho kruhu si už potom malujem svoje svety, takže zostáva iba obrys a ostatné menej. Posledné, ktoré sú tu, sú košele. Keď sme s Janou robili fotografie a s Jozefom Jankovičom sme robili figuratívne reliefy spoločné, tak ja som si hovoril, tak mohol by som sa vrátiť k figuru. Ja som v 90. rokoch začínal figuru. A potom som išiel cez geometriu, cez nádoby, cez symbolické svetla. A som hovoril, tak som si nafotil v košeli niekoho a každý sa pýtal, že kde je v tej košeli. Nikoho nezaujímal ten obraz a každý chcel vedieť, že kto to je ten základ. Ja nebudem odpovedať, kto je v košeli. Nafotím si košelu samú, to mám vybavené. A tá košela mi začala fungovať vlastne na mieste pseudofiguratívny motív a narábal som veľmi voľne, ale zároveň ten človek, či už je to pred tým, než si to oblečí, alebo už je to po oblečení, ale vlastne ja už si s tým potom funguje mi ako symbol, ani nie ako symbol ľudskosti, skôr by som povedal. Fotím malú košelu, pretože si myslím, teda detskú košelu, malú chlapčenskú košelu, si myslím, že tam je to nalepené na mne najviac z tej doby, tak sa mi zdá, že to je to na tom vidieť iba, vidieť na tom vrecku, to rozoznáte, že to je detská košela, pretože to nepomer do chlapskej košely, ale aj sa mi to dobre zvykne, funguje, aj vlastne mi to otvára pamäť. A
čo keď dneska prišla, keďže tu mám rodinu, mám sesternicu s rodinou, tak som si spomenul, že prvý kontakt, to ani oni nevedia, ale prvý kontakt, ktorý som mal s malbou na sto, než som vyšiel do Nového Dvoru v 80. roku, tak ja som na babkinej povale našiel vázu, kde bolo napísané Aničke z lásky. Tá bola malovaná, tam domček nebýval. A vlastne tá váza ma dovedla k tomu, keď som sa v 9. triede po neúspešných skúškach na poľnohospodársku školu. Mirine? Našťastie. Tak som sa hlásil, potom sa prihlásil, ktorá už nikdy teda na poľnohospodársku. Idem na malovanie skladu na Bebovoru. Bolo to v roku 80, takže to 35 rokov. A odtedy sa s tým motám a budem si povedať, že ja ale nič menej viem. Ďakujem. Dovolíte ešte, ja by som pár slov. Je pravdepodobné, že všetci viete, že pán Macho má vo zvolenie ešte jednu úžasnú vec. A to je sklenený pilier pred Technickou univerzitou a židovským cintorínom. Je to pár ušlachtilých duší. Je to 5,5-metrový krásny pilier, ktorý naozaj je úžasný a je jediný v Európe. Je to pamätník, ktorý pripomína spomienku na holokaust a ľudí, ktorí pomáhali v ťažkom období Židom. Takže to je úžasná vec a Zvolenčania ako, neviem, dúfam, že si to dostatočne ocenia, takúto krásnu vec, že tu máme. A to je jedna vec, čo som chcel, a druhá je taká pragmatická. Každý, kto nás vystavuje, je požiadaný sa o takú vec. Ty si vlastne chcel oranžovú. Ja som chcel oranžovú. Vo firme Klamos. Ďakujem. Už mám potrebné. My sme tu výstavu dlho pripravovali, než sme sa tento hrábali. Takže ďakujem za to, že môžem, že sme došli k tej realizácii. Ďakujem Jozefovi, neúnavné snaženie sa, až sme došli do Zvolena opäť. Ďakujem a ďakujem, že ste prišli.